Čaute, ja sa volám Peter Paták a dneska vám zodpoviem na najčastejšie otázky, ktoré nám posielate. My ako ľudia sme boli stvorení pre pohyb. A pohyb a funkcia nášho organizmu je priamo spätá. Pohyb podporuje každú jednu funkciu, ktoré telo má, či už ide o imunitný systém, reprodukčný systém, tráviaci systém, obehový systém alebo funkcie mozgu. Pohyb je úzko spätý s každou jednou z nich. Preto je dôležité, aby sme venovali každý jeden deň dostatok času pohybu, aby sme ostali zdraví. V úplne jednoduchom príklade si môžete pozrieť na to, ako vyzerajú zvieratá, ktoré trávia svoj život v klietkach a sú vychovávané v klietkových chovoch, a ako na druhú stranu vyzerajú zvieratá, ktoré sa hýbu vo voľnom výbehu. Taký istý vplyv má pohyb aj na naše telo a naše zdravie, aj keď sme ľudia. Otázne je, aká dlhá doba odvtedy ubehla. S tým, ako stárne aj náš organizmus a spomalujú sa jeho funkcie. Rovnako to platí aj pre funkciu metabolizmu a tým pádom rovnaké stravovanie aj cvičenie môže mať horší a slabší účinok. To isté stravovanie a pohybové aktivity, ktoré si robil pred 7 rokmi, dneska nemusia vyvolávať ten istý efekt. Tým pádom pre rovnaké výsledky možno musíš oveľa viac makať alebo ešte viac upraviť stravu. Rovnako dôležité bude aj to, ako vyzerá tvoj život a životospráva pomimo cvičenia aj stravy. Možno si mal úplne iné podmienky, teraz máš z práce oveľa väčší stres, horšie spávaš a to všetko vytvára na tvoje telo o mnoho väčšiu záťaž a tým pádom chudnutie není efektívne. Treba si zvážiť všetky tieto aspekty a podľa toho sa riadiť. Jedným z najväčších problémov, ktoré ľudia pri tom začiatku majú, je plánovanie. Treba si na začiatku dostatočne pripraviť a naplánovať, kedy budem jesť, čo budem jesť, ako si to pripravím aj spolu s nákupom a potom rozvrhnúť si ešte aj čas na nejaké pohybové aktivity a tréningy. Toto všetko zaberá obrovské množstvo času a ľudia častokrát podcenia tú prípravu a plánovanie týchto vecí. To je pritom však kľúčové. Rovnako treba zo začiatku uvažovať, aké zmeny chcem nastaviť. Čím menej postupných zmien urobím, tým ľahšie sa ich budem snažiť implementovať do svojho života a tým menší tlak na seba vyvíjam. Čiže určite zo začiatku vytýčiť si krátkodobé menšie ciele, ktoré postupne nabalujem a pridávam k ním ďalšie. Veľká chyba je, keď sa ľudia snažia zmeniť toho príliš veľa v krátkom čase a vytvoria tak na seba veľký tlak. Optimálne sú 2 až 3 tréningy cvičenia do toho týždňa a k ním pridať aspoň 2-krát aerobnú aktivitu. Najlepšie výsledky pocítite, keď budete chodiť cvičiť 3-krát do týždňa. Najlepšia bude kombinácia obidvoch. Silový tréning vám pomôže pri udržiavaní a budovaní svalových vlákien, ktoré sú veľmi dôležité aj pri chudnutí a pre udržanie zdravej telesnej hmotnosti. Kardio na oplátku podporí spaľovanie a podporí prácu kardiovaskulárneho systému. Takže určite sa snažte kombinovať 2 spôsoby cvičenia. Z môjho pohľadu je najdôležitejšie nájsť si kardio, ktoré vás baví. To sa udržiavať čo najľahšie. Potom je veľmi dôležité uvedomiť si, že ak s kardiom a s tréningom práve začínate, začiatok sa vám pravdepodobne bude zdať obťažný, nepríjemný, bude vás to všetko boleť a kým sa cez ten začiatok prekusnete, pár týždňov to potrvá. Treba toto obdobie vydržať a dať si na to čas. Ako náhle chytíte kondičku a pocítite radosť z endorfínov, hneď to bude väčšia zábava. Najčastejšou chybou, ktorú u ľudí, ktorí robia kardio, vidím, je, že trénujú kardio v rovnakej intenzite. Čiže si jednoducho predstavte, že máte nízku intenzitu, strednú a vysokú intenzitu pohybových aktivít. Snažte sa zistiť, v ktorej trávite najviac času pri tom kardiu a snažte sa ju spestriť aj tréningom ostatných kardiozón. Toto bude záležať od hrozne veľa faktorov. Ak budem trénovať 1 alebo 2 krát do týždňa, oplatí sa
precvičiť čo najväčšie svalové partie a odcvičiť celé telo. Pri 3 až 4 tréningoch do týždňa už môžete špekulovať nad tým, ako si rozdeliť jednotlivé tréningové dni na horné alebo dolné partie a jednotlivé svalové skupiny. Inak to bude záležať celé od vašej fyzickej zdatnosti, časových možností a od toho, aký máte tréningový apetit. Obrovskú. Ak vám ide o redukciu váhy, stále je dôležité myslieť na to, že je to príjem a na druhej strane výdaj. A toto potrebujeme ovplyvňovať. Tréningový program a režim vám zvýši výdaj, ale vy stále musíte aj myslieť na to, že ten príjem potrebujem trošku okresať, ak mi ide o redukciu váhy. Čiže poznať svoj kalorický príjem a dostať sa do určitého deficitu je veľmi kľúčové pri redukcii váhy. Bez kalorického deficitu nedosiahnete chudnutia. Ten by však nemal byť ani moc obrovský, aby sa metabolizmus a telo nezaseklo a nezačalo spomalovať metabolizmus. Čiže potrebujem si nastaviť to stravovanie tak, aby som bol v kalorickom deficite, ale v primeranom. Nezabudnite na dostatočný príjem bielkovín, ktorý udržia a ochráni svalovú hmotu a zabráni tak, aby ste schudli aj vaše svaly, ktoré sú pre metabolizmus veľmi dôležité. Určite nie. Telo ťahá energiu globálne zo zásob celého tela, nezameriava sa na jednotlivé časti. Avšak, ak chcete vyformovať určité časti tela, to sa dá. Ak tréning zameriate na jednotlivé partie, tie svaly dostanú stimul a budú rásť a vytvárať si krajšiu formu. Veľa ľudí, ktorí začnú cvičiť, sa už po krátkej dobe začnú pýtať, kedy im bude vidno tehličky. Dobrá správa je, že tehličky máte. Nie, nepotrebujete nabehávať ani viacej kilometrov, ani robiť už brúšaky navyše. Ak cvičíte, všetko je pravdepodobne, čo sa týka pohybu, v poriadku. Dôležité bude upraviť si kalorický deficit a nastaviť si stravu na mieru tak, aby ste sa zbavili podkožného tuku. Veľmi dôležité bude aj udržať dostatočný príjem bielkovín, aby ste nestratili svalstvo, ktoré ste tvrdo nadobudli v posilke alebo doma pri cvičení. Čiže optimálna vyvážená strava, nastavená na mieru, je v tomto úplne kľúčová. Môžete a nemusíte. Chudnutie je komplexná záležitosť, ktorá sa stále odvíja od vášho kalorického príjmu a výdaja. Hodina jogy samozrejme zvýši váš kalorický výdaj, ktorý cez deň máte. Avšak, či teda schudnete, bude v konečnom dôsledku záležať aj nad tom, aký máte kalorický príjem. Ak výdaj prevýši príjem, budete chudnúť. Ak budete cvičiť jogu, ale stále váš kalorický príjem bude nadmieru vysoký, tak z jogy určite neschudnete. V prvom rade je dôležité si uvedomiť, že to, že sa nám nechce, máme zakodované z evolučného hľadiska v mozgu. Boli sme stvorení na to, aby sme šetrili energiu a hľadali skratky. Určite to dobre poznáte, keď si môžete vybrať schody alebo eskalátor, ideme prirodzene za tým eskalátorom. To nám šetrilo energiu a pomáhalo nám prežiť. V dnešnej dobe nás to však oberá a škodí nám to. Je dôležité si uvedomiť, že s nehybnosťou, lenivosťou a málou pohybovou aktivitou prichádzajú ochorenia, zraniteľnosť a slabosť. Určite poznáte, keď sa rozbehnete a dostanete do cvičenia, ako sa cítite skvelo, ste oveľa viac zdravší, máte vyššie sebavedomie, zrazu sa vám darí aj v práci a máte zdravšie aj vzťahy so svojím okolím. Pohyb nám prináša veľa benefitov vo všetkých stránkach, takže smelo do toho.